či tu je Jacobu druhého let's playu z... Jak sa voláš? Druhé. Čo? Druhý let's play. Však áno, druhý let's play. A jak sa voláš? Som zabudol. A ja. Kamarát Jaro zabudol svoje heslo. Klimis 15 zabudol svoje heslo. A mne to trošku laguje. Prepáčte. Ďalší kamarát je môžete sa zaregistrovať. Som chcel točiť aj s ním. Do prčítaj s lagmi. Musím ísť vlakom, kde není púšť, lebo tam to neseká. Musím si tam voláčov upraviť. Ako vidíte, Iron Farma tam je. Iron Farma není ešte len začatá, lebo Gameboss Gameplay tu moc nehráva. Ale teraz s ním pôjdem volať a hrať. A to už fakt točíme? Áno, ak chcete ďalšie diely Jara, ako Reme a Madervy, tak dávajte lajky. Ale bože! Dostám téma z toho bude. Scan. Jaké lagy. Toto sa mi stalo prvýkrát. O tej, čo som si resetol. Ja som mega nigger, ja som taký nigger, že to až boli. Pane Bože, oh my fucking goodness, help me, oh shit. A dneska som chcel zväčšiť dom. Áno, zväčšiť dom. A ja chcem debil na spavne čakať. To ja nemôžem, že sa svojím a nahrať Boston. Hej, prečo tam nemôžu byť dva účty? Prečo tam nemôžu účty? Keď vodu na ten... Tu sa na to mi povedzte, prečo tam nemôžu byť vlastne dva účty? Nemôžem. Pozri sa, you are allergic register. A viete prečo kúpiť? Poďme na naše saky. Ne, ja už som tu začal hrať a tu som aj začal točívať. Tu by som to chcel robiť. A čo? Jaro, poradím ty, jak aby ti išlo registrovať sa zas. No. Vypoj a zapni Wi-Fi, alebo neviem čo máš. Nemám Wi-Fi, no a mne sa ne... No musí sa... Chce zvore na povalu. No... Na povalu. Ideme si napísať... Áno, na povalu, kniga. Ty si... Keď mi tu dá pán veľký debil priorec, tak ja serem na mňa. Možno si myslíš, že ty kopíruješ stavby. Oh my fucking god. A čo? Deník. Že ty netoč? Ja točím už dávno. Ty sa nega, to ty nepomôžeš nikto. Kvôli tebe mi budú dávať lajky. Kvôli tebe mi budú dávať lajky na videa. Nech si tam zase a zase. Ja som na to len rozbrať. Lebo musím si to privriť meno, keď som... Koksa. Kokos, Jaro, kvôli tebe mám lagy. Neviem prečo, ale kvôli tebe. No, Alebo viete toto je čo? moje nové meno.
Aj so skyrou. Dneska nebudeme zväčšovať dom, dneska pôjdeme ťažiť. Áno, ako vidíte. Server je plný. Videl sa volá Kinega. Už vím, jaké dám mimo. Ne, dám Jackovon TV, Let's Play, séria prvá, epizóda druhá a pomočka. Nervujúci kamarát. Oh my god. To čo máš ísť, keď pomohla, čo ty tam robí? Ja nič, od tebe, ty niga. Ty nehovor niga. To znamená, aj neviem, čo to znamená. To znamená niga. Niga. Znamená niga. Niga. Nič proti tomu, ja som není rasista, ja som silný. Aké to máme heslo? Aké to heslo? A teraz aké to byť? Ja víš o to, že ja to dám na YouTube. Ty víš o to, že ja to dám na YouTube. Čo? Dobre to bude vyzerať. Nervujúci kamarát. Koľko mám muziku? To bude stačiť? 11. 100. Ja viem, že ťaženie nie je sranda, ale suroviny potrebujem. Ak to teraz na flašte seká, keď sa točím, tak mne to neseká. To je dobre. Je málo. Ale ak to seká, tak prepáčte. Zlato! Ešte o tom dávajú voľakí rejpery, voľakí homoši. Seriaku. A dneska v škole. Homoš. To ty? To ty. Však áno, dneska v škole, jak som to dobil do kavy. Áno, je to kamarát zo školy. Poznám ho už 6 rokov. Vlastne mohol som poznať 7, mali sme byť v tom istom ročníku. Aj teraz sme, ale vtedy sme mali byť už 7-ci teraz. 7-ci by sme teraz boli. No. Len ja nedali 7-kom preto, lebo bol Čínanec. Chápne? Teba nedali 7-kom, lebo co to vystrihnem. Či? A je? Lebo som šušila, dáma. Som šušila vec. Takže o pár minút budeme končiť, o 4 minúty, 5, to je jedno, to je moja vec. Povedz mi, ako tu mám zistiť heslo. Ja neviem, že by si sa opýtal admina. Ja však si není pripojený. Jak sa voláš, opýtam sa ho. Lunis 15. Jako? Kasper, to fakt. Lunis 15? Máme Cyber X Dakia. Jak sa voláš? To si Jacob. Lunis 15 sa voláš? Klime. Počkaj. Ja neviem, ešte lepší. Zase som zabudol svoje heslo. Aký má heslo? Svoje meno. Klimes alebo Klimes? Čo? Klimes 15. Ale čo či so? No, si hluchý či čo si? Klimes 15. Aha. Tak ľudia to vždy vedia. Aspoň veľké, kedy chodia cez konzolu zapínať server. Okej, to je sa to na Vinegary. Zase mi to laglo, pochopiteľne zase mi to laglo. Hej, dude, mne to laglo a som si nedal login. Ja sa tu pohýbam. Jacob left game. Čo je, aké je sweep? Čo je sweep? Sweep?
Suzuki Swift. Najdi inakší server. Ne. Takže uvidíme sa na budúce u ďalšieho let's playu. Ale tam budeme ešte chvíľu ťažiť tiež, možno. Uvidím. Takže čaute. Čaute. Pozdrav sa. Čau.